Takýto veľký odkaz v rómskom jazyku tu obyvatelia vyvesili pre pandémiu. Ten vírus, korona, aby umrel. Radnica už miestnym rozdala rúška. Do 22. hodiny tu hliadkujú 6 členovia poriadkovej služby. Špecializovaná firma dezinfikovala všetko, aj kľúčky na viac ako 170 bytoch. Polymerové dezinfekčné prípravky sú charakteristické silným antibakteriálnym a antivírusovým účinkom. Prípravok aplikujeme elektrostatickou pištoľou a ULV rozprašovačmi. Odhaduje sa podľa intenzity zaťaženia prostredia 7 až 14 dňová účinnosť. Obyvatelia z tejto lokality majú strach pred pandémiou. Medzi nimi sú aj tí, čo sa vrátili zo zahraničia. Podľa nich sú v domácej karanténe. O deti sa bojíme, o seba sa bojíme. Viete, jak to je. Keby to bolo, čo skôr skončilo, to by bolo najlepšie. Radnica upozorňuje, že na Starej Tehelni boli zavedené opatrenia ešte pred vyhlásením mimoriadnej situácie. V lokalite k Starej Tehelni funguje viacstupňová kontrola. Priamo na mieste na to dohliadajú terénni sociálni pracovníci a občianske hliadky, ktoré denne monitorujú túto oblasť a akékoľvek porušenia opatrení alebo verejného poriadku bezodkladne hlásia mestskej polícii. Zatiaľ je tu relatívny kľud. Väčšina sú doma, deti sem tam vyjdú von. Dezinfekcia je v Prešove celoplošná. Dobrovoľní hasiči dezinfikujú zastávky MHD, detské ihriska a ďalšie verejné priestranstvá. Stále je tu riziko, ale riziko nakazy je aj pre bežného človeka kdekoľvek, čiže my sa toho vírusu nebojíme a ideme proti nemu. Či sa celoplošná dezinfekcia zopakuje a bude periodická počas pandémie, rozhodne po sviatkoch krízový štáb mesta. Diana Murdziková, RTVS.